Vylejte. Priatelia, nadajte vaše zdravie, vážený pán primátor. Pár slov k otvoreniu ďalšej aktivity, ktorú má za sebou nadácia vaše zdravie, tento raz aj s mestom. Podarilo sa zrealizovať to, čo sme pred rokom avizovali 1. júna spoločne s pánom primátorom, a to je vlastne otvorenie fitka v prírode. Nebolo to ľahké dať dokopy sumu pomaly 10 000 eur, ale vďaka 2% občanom a podnikateľom a hlavne aktivity našej predsedkyne Janky Primusovej sa podarilo tieto peniaze dať dohromady a spoločne zase s mestom a s vedením mesta sme zrealizovali túto, myslím, že na začiatok veľmi peknú aktivitu a toto fitko v prírode, ktoré má slúžiť vám, deťom, občanom Zvolena. Verím, že nadácia Vaše zdravie zasiala semiačko na to, aby toto sa mohlo rozvíjať, lebo verím, že toto je len začiatok. A chcem poprosiť znova mesto, pána primátora, občanov, ľudí dobrej vôle, ako aj podnikateľské subjekty, aby sa ku nám možno v budúcnosti pridali a pomohli rozvíjať túto záležitosť, aby sme sa z toho mohli všetci tešiť. Pán primátor, dovolte, aby teda predsedkyňa správnej rady odovzdala mestu slávnostný dar tohto. Vážení páni, ja som rád, že v našom meste pôsobí takáto nadácia Vaše zdravie, pretože tá spolupráca s Erikom a s jeho tímom vždycky bola dobrá. On hovoril v úvode, že zasiali sme semiačko a verím, že to semiačko bude rásť. My sa snažíme o to, aby deti, ale vôbec zvolenská verejnosť využívali svoj voľný čas, či už v lete alebo v zime, aktívne športom. V zime využívate ľadovú plochu, teraz na námestí využívate to malé detské ihrisko vďaka Erikovi a jeho nadácii a tu na Laniciach budete môcť využívať fitness centrum. Jednak vy deti, ale kľudne pozvite aj vašich rodičov a známych. Je to pekné prostredie, pekná príroda, môžete sa tu zabaviť, zašantiť, tak aby sme trošku spoločne strávili v peknej prírode. Ja pevne verím, že s takýmito ľuďmi, ako je Erik a jeho partia, vytvoríme ďalšie projekty, ktoré budú v prospech nás všetkých Zvolenčanov. Erik, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne, ďakujem. A poprosím stále, že sme si myslím, že tu spravím, decka, poďte sem. Jedna, druhá. Áno. Jedna, počte 20. Na. Vy ste šikovné. A poprosím pána primátora, nech sa páči. Poďte s pánom primátorom. No poď, musíš pomôcť. Pomaličky, pomaličky. Tak. Super. Takže máme to. Úvod, svetlo, ihrisko je otvorené. Je vaše, deti, nech sa páči.